A je jmenuje Tuğbanur, Kıvrak. Tuğbanur má na konte viac ako 200 zápasov. A váhu splnila 52,4. Jej súperkou bude zástupkyňa Viktoričím Trenčín. A tie tituly si zajtra dovolím vyhlásiť, pretože to chvíľu trvá, kým sa dostaneme k tomu, čo všetko dosiahla naša majsterka sveta, víťazka svetových hier, aj majsterka Európy a je ňou Monika Chochlíková. Monika, v profi karte Muay Thai 17 víťazstiev, v amatérskej karte cez 60 víťazstiev. Niekoľkonásobná majsterka Slovenska v Muay Thai. Poprosíme stare down. Hey. 51,9 mala Monika Chochlíková.